Milí priatelia, ahojte, vítajte nás späť u nás. Máme tu nový deň. Neviem, či sa Duby s vami zdravila už, ale ja sa teraz každopádne s vami zdravím. Sme takí rozdelení, lebo je trošku zhon dnes. Duby rýchlo strieha video, robí ešte doma poriadok, balí nám veci. A ja idem teraz do Teska kúpiť nám niečo na obed. Niečo hotové, lebo nechceli sme už variť. Boli by z toho riady. A suroviny, ktoré by sme neminuli, by teraz asi už pokazili doma, alebo čo. Takže to vyriešime dnes hotovkou. A idem sa pozrieť, či je voľná umývarka, že by som rýchlo prebleskol dadušku, lebo je neskutočne špinavá. Dneska je to úplná rýchlovka, to je paradička. Tuto je náš milovaný kebab s hranolkami, ktorý robia v tomto meste brutálny. To si dnes dáme na obed. Nikto tam nebol, ani v umývarke nikto nebol, vôbec som tam nemusel čakať, to je super. A tu už je naša daduška, krásne ligotavá, ešte trošku mokrá. Tak pani musí ísť rovna, tá je to, doprčiť. Nemôže vycúvať, musí ísť cez mňa. Nevadí, ale teším sa, že som ju umyl. Lebo konečne vyzerá normálne a nie celá začmudená. Jemine, ako som strapatá, to som si neuvedomila. Ani dneska je to strašný fičák, lebo som tu chcela poupratovať, aby keď prídeme, aby tu nebol nejaký šialený bordel. Hoci aj to budem musieť ešte upratať, pretože keď sa vrátime, tak bude taká menšia oslava. Ale chcela som, aby bola aspoň čistá podlaha a tak, aby tu neboli nejaké riady a také veci, keď sa vrátime. Tam sa už balia dievčatá. Marek už poodnášal veci dole, ja sa idem očesať a môžeme utekať. Očesať. Čo? Očesať. A čo mám povedať? Učesať. Ale však to je jedno pre Kristove rany. Dobre, tak sa očeš. Očesať, učesať, vyčesať. Poď už, lebo čas beží. Sofie, kde slničko? Kde slničko? Pozri na slničko. Kde je? Kto to ide? Kto to ide? Kto to ide? Tatita dosiel, tata dosiel. Práve sme dorazili do Petržalky. Duby venčí ešte psíkov a tuto je naša dada, ktorá sa ligoce teraz, aj keď neviem, či to tam je úplne vidno. Sice dole sú ešte nejaké čmuhy, ale keď sa vrátime, tak ju pôjdem poriadne ešte raz očistiť, lebo to som dneska úplne narýchlo, ale už nie je taká špinavá a leskne sa. Tak, babi som nechal u Martušky, ja som ešte išiel do Borov. Bol som síce včera v banke, ale musím ísť aj dnes, vložiť tam nejaké peniaze a zaplatiť máme ubytovanie. No a idem do Billy kúpiť niečo na večeru. Hlavne teda, respektíve na takú neskorú nočnú večeru. V sekunde sa takto zotmelo, pozrite. Úplne v sekunde. Sofie, ty čo pištíš? Chceš banán? Dala by si si banán aj ty, prďolo malý? Martuška ešte stále neprišla, ona išla niekde na Kačín s bývalými spolužiakmi. Takže ju tu čakám a medzičasom som dala do kufra veci, pretože sme ich mali v batožine, musela som ich dať do kufra. Je to strašne malé a nechápem, ako chceli z ňufo iba s dvomi ruksakmi. On vždycky hovorí, stačia nám dva ruksaky a ideme. Aj keby sme išli na neviem koľko dní, ale proste, keď ideš na 4 dní do hotela, mimo krajinu,
v zime ešte navyše a idete sa kúpať, tak potrebujete strašne veľa vecí. Plávky, osušky navyše, lebo teraz je zima a potrebujeme aj náhradné osušky, keby sa nestihli tie, čo máme tam vysušiť. Idete na večeru, tak chcete sa aj pekne obliecť, tak niečo akože na seba. Strašne veľa vecí proste. Samozrejme aj kozmetika, drogeria a takéto. A navyše ešte sme aj tu dnes, zajtra a možno aj v sobotu. Čiže o to viac vecí sme museli brať. Navyše ešte aj veci pre kočky. Takže človek sa nenazdá a má nabaleného habadej. Takže nechápem, ako chceli ísť s dvomi ruksakmi. To by sme vôbec nepomestili. Už som tu, aha, s kým? Ahojte. Ahoj. Tak sme to stihli trošku neskoro, ale aj tak sme to stihli. Stihli. Došli sme tuto do Decathlonu, čo je taký obchod so športovými potrebami. Ja som tu ešte v živote nebola. Je to ináč pri tých Boroch, kde robí Marek tu neďaleko. A turistické topánky to majú. My sa ideme pozrieť na plavky, lebo potrebujeme ešte jedny plavky. Tak hádam, nejaké zoženieme. A plavky sú na svete. Vála Bohu. Tak a máme plavočky. Hurá. Nešli sme sem zbytočne. Také jednoduché čierne, akože sú v podstate dosť hrozné. Ale poradila, ináč to sú také isté ako Makátka, ona mi ich poradila. Takéto. Stali 5 euro, takže no, také no, na rozbitie, ale do tobogánu budú dobre. Tam budú dnes dobre. Dnes si sa aj pozrieš, že jak to natáčaš? Teraz, lebo som sa pozerala pod nohy tu, vieš, ako je tá rohož. Prečo? Ako je tá rohož, tak som dávala pozor tam, vieš, aby som sa nikde nepotkla. Na tobogán budú dobre. Budú dobre. Super, tak sme vybavili poslednú záležitosť. Priatelia, vy ste tu? Čo nekričíte? Však zoberiem vás odtiaľto, poďte z tej skrine smadlavy. Dneska výnimočne zošatne sa s vami rozlúčim, pretože času málo, roboty veľa, takže vám prajem krásny večer. Už sa len raz vyspíme a ideme na výlet a vyjdete s nami. Pekne si to spolu tam užijeme. Vy len obrazovo, ale my aj emocionálne to precítime, tak sa určite nezabudnite pozerať. Ale dovtedy ešte zatiaľ krásny zvyšok večera. Dobrú noc. Ahojte. Lukáš, ako ty sa vieš tešiť. Ahoj. Ahoj. Už sme tu. Už sme tu. Dobre. Dobre. Kde máš parťačku? Je mu z Lori. Ahoj, Lori. Je, je. Ahoj. Ona vyšla pekne ku mne. Čeba. Dobre, dobre. Ježiš, Sofia. Doteraz sme pozerali film Equalizer, sa to myslím volá, s Denzelom Washingtonom. A mama mi predtým dávala terapiu, lebo som dneska zase cítila to hrdlo. A keďže sa chceme ísť kúpať, tak musím byť fit. Takže mama mi dávala terapiu, za čo veľmi pekne ďakujem. Za čo? A už aj cítim, že lepšie. Takže hádam ešte zajtra. Dáme. Určite dáme. A polepší sa. Tak to treba, no. Lôžka tu už čaká pripravená. Je to v poriadku. Je to v poriadku, to mi stačí. Lulu! Ideme spinkať. No? Katinka. No, takže ideme si mi laškať, šaksovka. Už iba zajtra. A ideme na výletik. Môžem peť mať drezúru. Babi zostávajú tuto s Martuškou a my si ideme trochu oddychnúť na 4 dni. Jaj, no. Lola si ťukla hlavu do počítača. No. Pípí. Musíš dávať pozor trošku. No. Tak, decka, dobrú noc vám prajeme. Majte sa pekne. A keď budete pozerať toto video, tak ešte bude len pondelok. Takže nič. Ja už som dušou v hramade. Takže. Nepôjdeš pod vankuš.
Nie. Takže keď budete pozerať toto video, ešte budeme tu. Tu si ľahne. Ale potom ráno vstaneme a už budeme fuč. Ale to uvidíte až potom. Tak sa s vami lúčime. Nie. Sofí mal už trezoru. A prajeme vám dobrú noc. Čaute. Nepídeš pod paplom. No ty si tu užiješ. No už, neboj sa, to je...